Kúšu vás úroky, zožierajú dlžoby a krv vám cicajú, rebrá hlodajú, exekútory a hypotéky? Stratili ste úspory a krv vám stále sajú veritelia a banky? Neskoro. Myslite na budúcnosť s nami. Oblaky. Aristofanova komédia stará 2500 rokov. Aktuálna ako oheň. V Činohre Slovenského národného divadla od 9. júna. Generálny partner. Partneri. Mediálni partneri.